Vzácni priatelia, sestry a bratia, teraz si spoločne vypočujme slova Svätého písma, ako ich máme napísané v knihe Jozuovej, 24. kapitole, vo veršoch 14 až 17 takto. Preto sa teraz bojte Hospodina a slúžte mu úprimne a verne. Odstráňte bohov, ktorým slúžili vaši otcovia za veľriekom v Egypte a slúžte Hospodinovi. Ak sa vám nepáči slúžiť Hospodinovi, vyvoľte si dnes, komu chcete slúžiť. Či bohom, ktorým slúžili vaši otcovia za veľriekov, alebo bohom Amorejcov v krajine, ktorých bývate. Ja však a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. A ľud odpovedal, nech je vzdialené od nás, že by sme opustili Hospodina a slúžili iným bohom, lebo Hospodin je náš Boh. Amen. To sú slová Svätého písma, ktoré nám budú slúžiť za základ dnešného kázania a duchovného premýšľania. Novoročná pranostika hovorí, že ako na nový rok, tak po celý rok. Veľmi dôležitý je štart, lebo ten určí, ako budeme kráčať. A dnes chceme vyštartovať so svojím Bohom, lebo on nám prisľúbil, že nás povedie a preto v tejto nádeji chceme vykročiť do nových dní, ktoré sú pred nami. Božie slovo nás aj v tomto novom roku chce upriamiť na Pána Boha, ktorý jediný by mal byť tým naším vodcom, ktorý nás bude viesť po jeho cestách. On veľmi dobre vie, aká cesta je pre nás tá najlepšia. My ľudia nie vždy vieme celkom presne odhadnúť, ako sa nám bude vodiť a ako budú pokračovať naše životné putovanie. Ale ak dovolíme Bohu, aby nám svietil na ceste, bude sa nám kráčať lepšie, pohodlnejšie, lebo budeme pred seba vidieť. Dovoľme Bohu, aby sa jeho slovo stalo svetlom pre našu cestu. O tom hovorí krásne aj žalmista v žalme 119. vo verši 105. Sviecou mojim nohám je tvoje slovo a svetlo mojim chodníkom. Starozákonný biblický text hovorí o veľmi dôležitom rozhodnutí Jozua. Jozua bol prvým nástupcom Mojžiša, ktorý mal za úlohu, aby Izraelčanov doviedol až do zasľúbenej kanánskej zeme a zároveň im ohlasoval Božiu vôľu. Jozua bol očitým svedkom neraz mnohých rozhodnutí izraelských mužov a žien, kedy počas putovania púšťou boli niekoľkokrát Bohu neverní a uctievali cudzích bohov. Môžeme povedať, že bola to tá najohavnejšia vec, ktorú mohli vykonať. Zameniť Hospodina, živého, mocného Boha, za niekoho iného a cudzieho bolo niečím otrasným, čo zapríčinilo to, že Hospodin sa veľmi nahneval. A môžeme povedať, že ostal veľmi smutný a sklamaný. V Božom slove tiež na inom mieste čítame vážne napomenutie, lebo nesmieš sa klaňať inému Bohu, pretože Hospodin, ktorého meno je žiarlivý, je naozaj žiarlivý Boh. Sestri a bratia, Hospodin Boh je naozaj žiarlivý. To znamená, že Boh nebude tolerovať rivalitu ani neveru. Obyčajne sa jeho žiarlivosť týkala Izraela, pretože Hospodin s ním, ako vieme, uzavrel zmluvný vzťah, podobný manželstvu. A Hospodinovo výhradné právo vlastniť Izrael a vyžadovať jeho lásku a vernosť. No a v tomto zmluvnom vzťahu nevystupuje Boh k izraelskému národu ako rovnocenný partner, s ktorým by mohli vyjednávať či špekulovať. Ale Boh vo svojej autorite a moci sa rozhodol, že izraelský národ si vyvolí a že s ním uzavrie zmluvu.
zmluvu, že izraelský národ ostane Hospodinovi poslušný a že nebude chodievať nikam inám a že jedine Boh bude ich pánom a nikto a nič iné. Takže tá žiarlivosť je súčasťou slovníka Božej lásky. Božia žiarlivosť poprvé vyžaduje výhradnú oddanosť Bohu. Žalmista to výstižne vyjadril týmito slovami. Popudžovali ho svojimi výšinami, svojimi modlárskymi rezbami ho rozhorčovať. Po druhé, Božia žiarlivosť tiež vydáva súdu všetkých tých, ktorí sú proti Bohu. A kňaz Ezechiel to počiarkuje nasledovne týmito slovami. Tak sa vyplní môj hnev, utíšim si na nich svoju prchkosť a upokojím sa. Keď vyplním svoju prchkosť na nich, uvedomia si, že ja, Hospodin, som hovoril vo svojom horlení. A napokon Božia žiarlivosť obhajuje Boží ľud. Zase prorok Joel to vyjadril takto. Vtedy sa Hospodin rozhorlil za svoju krajinu a zľutoval sa nad svojím ľudom. Ak hovoríme o Božej žiarlivosti, tak pochopiteľne sa ňou charakterizuje to, keď jeden človek príliš lipne na tom druhom a je tak zvýšená akási obava o jeho stratu. Spravidla žiarlivosť nikdy nepomohla vzťahu, pretože vzťah má byť založený na opravdivej viere, dôvere a láske. A keď Hospodin videl jeho ľud, ako sa voči nemu neraz otočil chrbtom, neraz sa zachovali tak, že ho vôbec nepotrebovali, že si vystačia sami a že neraz si pomysleli, že všetko to, čo potrebujú, majú. Preto tá Božia žiarlivosť a sklamanie. Pretože Boh to neurobil, pretože to musel, ale preto, že to chcel. Boh bude žiarliť aj vtedy, keď sa ty rozhodneš otočiť sa mu chrbtom. A keď si povieš, že máš toho dosť. Že teraz by si radšej chcel byť pánom svojho času, života. Že teraz si určím ja, čo je dobré a zlé. Veď mám predsa slobodnú voľu. A samozrejme, Pán Boh to rešpektuje. Rešpektuje naše rozhodnutia. Rešpektuje a akceptuje aj to, keď sa rozhodneme ísť vlastnou cestou. Ale potom musíme znášať, bratia a sestry, i dôsledky z toho plynúce. Potom sa už nepýtajme, prečo sa mi nedarí v práci. Prečo sa mi vzťah rozpadá? Prečo strácam priateľov, kamarátov? Pretože ak odmietame Boha, tak Boh sa v tom všetkom neprizná, neoslávi. A robíme veci častokrát mylne a pochybne aj sami. Mnoho ľudí, viete, dnes povie, že Boh ich odsudzuje a zatracuje. Ale to predsa nie je pravda. Ľudia sa sami odsudzujú a zatracujú vtedy, keď odmietnú Boha. No a to, že Boh je láska, tak akceptuje naše rozhodnutie. A tí Izraeliti, ktorí očividne odmietli Hospodina ako svojho kráľa, privodia Boží súd na seba a svoju domácnosť. V 2. knihe Mojžišovej 25 čítame tieto slová, ktoré vystihujú skutočnú podstatu vypovedaného. Nebudeš sa klaňať cudzím bohom, ani im slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, Boh horliaci, ktorý trestám neprávosť otcov na synov, do 3. a 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia. Teda istým spôsobom sme i my sami zodpovední za generácie a potomkov, čo prídu po nás. Žiaľ, toto neraz nie sme schopní pochopiť a prijať ako pravdu.
Dnes si, sestri a bratia, obnovujeme zmluvu. Uvedomujeme si na novo to, čo sme vo svojom krste prijali, že nás Boh prijíma a dáva nám prisľúbenie života večného. A je na nás, či to chceme prijať, alebo nie. Boh si nepraje, aby sme ho zamieniali za kohokoľvek alebo čokoľvek. Aj my sme vystavení riziku, že začneme uctievať iných bohov, alebo lepšie povedané, že sa budeme najviac zo svojho času venovať tomu alebo onomu, čo ma baví, čo ma potešuje a vnútorne naplňa. Môžu to byť ľudia, ktorých postupne nevedome zamieniam za svojho Boha. Môžu to byť bežné činnosti, ktoré robievam a postupne možno prídem na to, že sa už nepotrebujem ani modliť, ani si čítať Sväté písmo, či poriadne chodievať do zboru. Veď robím niečo iné, čo má zmysel a vôbec to, čo ma potešuje a ako si uspokojuje. Nahrádzať si Hospodina za veci, ktoré sú mne sympatickejšie, je dnes akýmsi módnym trendom. Pomaly nejednej domácnosti je Biblia súčasťou iných kníh na knižnom regálu, ktoré sú zaprášené prachom. Modlitbu s Bohom si neraz zamieňam za konverzácie s priateľmi cez SMS-ky či osobné e-maily alebo chaty na sociálnych sieťach. V psychológii platí taká zásada, že ak niektoré veci začneme súvisle opakovať a osvojíme si ich, stáva sa to návykom, ktorý možno ťažšie odstrániť. A preto si dávajme pozor, na čom sme závislí a čo by mohlo uškodiť vzťahu medzi nami a Bohom. Bratia a sestry, aj my stojíme pred výzvou, či sa Hospodin Boh stane našim Bohom a ktorého či budeme uctievať a nasledovať, alebo ktorého budeme ignorovať a na ktorého si spomenieme iba vtedy, keď zistíme, že už neexistuje nejaká nádej a ľudská pomoc. Varujme sa takéhoto princípu praktického kresťanstva. Viera v Boha má stať na pevnom základe, ktorý nič a nikto nemôže narušiť. Pán Boh je mocný Boh a preto sa podajme pod jeho mocnú ruku a dovoľme mu, aby kráčal s nami a my s ním. Pre nás to bude mať taký význam, že sa nám pôjde oveľa ľahšie, ako keby sme kráčali sami alebo s niekým iným. A keď Jozua pozýva Izraelčanov do vzťahu s Bohom, hovorí veľmi dôležité slova. Bojte sa Hospodina a slúžte mu úprimne a verne. Znamená to, aby sme Boha brali vážne. Mali pred ním úctu, ktorú si zasluhuje. On je svätý Boh, ktorý stvoril tento svet. Patrí mu celá zem i všetko, čo je v nej. Preto by sme nemali zabudnúť, pred koho vlastne aj my prichádzame. Tiež to znamená, aby sme to s Bohom mysleli s hlbokým presvedčením. Odovzdali mu svoje životy. A nemusíme sa tak obávať, či nás Boh sklame alebo nie, lebo Boh chce iba jedno, aby sme mu dokázali dôverovať a v tejto dôvere neskôr zjavne pocítili jeho nekonečnú lásku. S Bohom sme už doposiaľ zažili mnoho dobrého, mnoho požehnaného, tak čo nám teda bráni, aby sme v tom pokračovali a prijímali tú Božiu milosť, Božie odpustenie hriechov? Ešte by som spomenul jednu myšlienku alebo citát známeho ruského spisovateľa Leva Nikolajeviča Tolstoja, ktorý raz vyjadril to, čo vnímal ako veľkú tragédiu ľudstva. A on povedal tieto slova, že jednou z najhrubších povier je povera tzv. Učencov našej doby, že človek môže žiť bez viery. A som presvedčený, že keď Tolstoj vyjadril tieto slova,
mal tým na mysli to, čomu my dnes často hovoríme bezbožnosť. Kráčať životom bez Boha znamená ísť cestou tmy a neskôr zahynutie. A tak nedovoľme diablovi a tomuto svetu, aby si nás získali a stratili tak svetlo nádeje, ktoré dáva Pán. Varujme sa pred akoukoľvek možnou nástrahou, ktorá by na nás číhala. Apoštol Peter nás práve upomína v jeho epištole 5:8, keď hovorí: buďte rozvážni, bdejte. Váš protivník diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral. A tak, bratia a sestry, prajem všetkým nám, aby sme v novom roku boli svojim zrakom vždy upriamení na nášho Boha, pretože, ako hovorí žalmista, pozdvihujem si oči k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc. Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo i zem. Tou skutočnou a garantovanou pomocou je pomoc od Hospodina, na ktorú sa budeme môcť kedykoľvek obrátiť. Boh nás veľmi rád bude prijímať a bude chcieť, aby sme k nemu volali. Tak, ako to vo svojom evaníliu zaznačil Ján slovami: a o čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby Otec bol oslávený v Synovi. Tiež nám prajem, aby sme neustále vo svojom srdci nosili Hospodina a neutiekali sa ku iným božstvám, ktoré by odpútali náš zrak od Neho, a preto vždy vytrvajme na modlitbách, lebo modlitba prináša so sebou požehnanie. A to je predpoklad k tomu, aby sme na ceste, ktorá je pred nami, išli bezpečne a v istote, že nie sme sami. A tak investujme do vzťahu s Bohom. Investujme ten čas, ktorý máme. Veď Pán Ježiš pred svojím hnebovstúpením povedal: aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Tak nech nám je všetkým Pán Boh milostivý. Amen.